Čaute ľudia. Ak ste niekedy nemohli spať kvôli teóriám o konci sveta, mám pre vás novinky. Vďaka umelej inteligencii budete mať o dôvod viac. Umelá inteligencia totiž nielenže vie hrať šach, ale dokáže aj predpovedať, ako sa sami zničíme. A tipnite si, čo je podľa nej najpravdepodobnejšia príčina. Áno, uhádli ste, my sami. Jadrová vojna, klimatické zmeny alebo jednoducho naše pochybné rozhodnutia. Potom je tu klasika, samotná umelá inteligencia. Niektorí experti si myslia, že ak budeme príliš šikovní s inteligentnými strojmi, mohli by sme si nechtiac naprogramovať vlastný koniec. Ale žiadna panika. Iné teórie hovoria, že ľudstvo by mohlo pomaly vymrieť kvôli superbaktériám, dopadu asteroidu alebo dokonca kvôli slnečnej erupcii. A viete, čo je na tom najdivnejšie? Umelá inteligencia tvrdí, že najväčším rizikom nie sú mimozemšťania ani roboti, ale my sami. To, že nebudeme počúvať varovania, kým nebude neskoro. Takže možno najlepší spôsob, ako sa vyhnúť koncu sveta, je skutočne dávať pozor a možno nechať umelú inteligenciu, nech nám radšej odporúčať videá s mačičkami.